Teraz by som privítala a pozvala k nášmu rozhovoru moju dlhoročnú kolegyňu, s ktorou sme začali robiť túto akciu, všetky tie naše aktivity, a je to pani doktorka Jarka Buchová, ktorá je predsedničkou našej organizácie ISEA. Nech sa páči, Jarka, poprosím ťa. Milá Inga, ďakujem veľmi pekne za slovo aj za milé uvedenie. Hneď na úvod by som chcela srdečne pozdraviť všetkých hostí a účastníkov konferencie. Ďakujem, že ste prijali toto naše pozvanie a zúčastnili sa prvej online konferencie. Ako už povedala docentka Pekarovičová, pred rokom 2014 sme boli ako sám vojak v poli. Každý si učil vo svojej škole. Vedeli sme síce, že určite niekde vo svete sú slovenské školy, ale vôbec sme o sebe nevedeli, neboli sme prepojení. Taký prvý zlom nastal 29. októbra 2014, keď nás úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí pozval do Bratislavy a tam sme sa stretli. Vtedy sme si uvedomili, že sami nič nedosiahneme, a aj keď o niečo žiadame úrady alebo ministerstva, tak ako sama jednotka, sama škola nič nedosiahneme. Prezentovali sme si tam navzájom svoje problémy a dohodli sme sa, že toto zasadnutie bude každý rok, takže sa stretneme zasa o rok. V tom roku 2014 sme naozaj nič nemali, začínali sme od nuly a už tedy sme si stanovili nejaké naše ciele a plány, čo by sme za pár rokov chceli dosiahnuť. Keď sa na tie plány teraz pozerám, tak vravím, že až tak zle sme si ich nenaplánovali. Takže čo sme chceli? Rozmýšľali sme o tom, že by bolo veľmi dobré, aby sme založili detský internetový časopis, čím by sme vlastne spropagovali činnosť našich centier. Vymieniali by sme si tam skúsenosti a čerpali nápady a motiváciu, ale na druhej strane aj ukázali úradom a ministerstvám a celému svetu, že sme tam, že vyučujeme a že to nie je iba jedna malá škola, ale že je nás niekoľko. Okrem detského internetového časopisu sme sa dohodli, že by bolo veľmi fajn, ak by sme robili spoločné vzájomné projekty medzi jednotlivými centrami. Mali sme v pláne zorganizovať medzinárodný detský letný tábor podľa vzoru Slovákov z Dolnej zeme. A taktiež sme plánovali o tom, že by bolo veľmi vhodné, aby sa aj naši učitelia ďalej vzdelávali a mali možnosť prístupu k metodickým školeniam pre učiteľov. Problematické boli aj učebnice pre naše centra, ktoré sme nemali. Taktiež sme plánovali vytvoriť webovú stránku a facebookovú stránku, tak pre združenie, časopis, všelijaké naše projekty a na vyučovanie. A v neposlednom rade v tom roku 2014 boli komisionálne skúšky ešte povinné, takže ako ciele sme si dali aj to, aby sme zjednotili komisionálne skúšky a vytvorili štandardy vzdelávania, také zjednodušené štandardy vzdelávania. Tak, toto bol náš plán v roku 2014. V tom roku 2014 v októbri sme si povedali, že budeme niečo robiť aj počas roka, nejaké spoločné projekty a plniť niečo z týchto našich plánov a nebudeme iba čakať na ďalšie stretnutie. A slovo dalo slovo a veľmi aktívni ľudia sa stretli a založili sme hneď do mesiaca naše združenie ISEA. Toto združenie má vlastne dva samostatné subjekty. Na jednej strane je to Asociácia slovenských vzdelávacích centier, na druhej strane je to Medzinárodný inštitút. Z pôvodných 9 centier sme sa rozrástli. Na tomto ďalšom slajde vidíte, koľko centier vo svete už máme. Toto je z posledného časopisu, ktorý sme vydávali. Našich plánov, čo sme mali, ako vidíte, sa nám podarilo za tých 6 rokov, 7 rok je to už tento, splniť naozaj veľa. Je to odo mňa všetko. Srdečne pozývam všetkých, aby ste si pozreli našu webovú stránku. Držím nám všetkým palce, aby sa nám aj ďalej darilo, aby sa nám v rámci ISEA podarilo splniť ďalšie a ďalšie ciele. Je tam ešte kopu otázok otvorených, ktoré potrebujeme do budúcna poriešiť. A dnes sa teším na krásne
po obede, ktoré s vami strávim a teším sa, že spoznám veľa nových ľudí a centra, o ktorých čítam iba v ceruskách a teraz ich konečne budem môcť vidieť takto online. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, Jarka.